Slovenská televízia uvádza nemecký animovaný seriál Dráčik Tabaluga. To je Tabaluga, aj keď ešte malý, snáď sa zdá. Dobrý Tabaluga, hrdinský do plamenok šiel. Keď veci ležia na dne, ľadovo a chladne, jeho meno svieti ako cieľ. Buď s nami Tabaluga a zostaneš náš. Som taký hladký a zrušený. Poď a rýchlo Tabaluga, veď ty sebe veľkú silu máš. Tam je Artos, jeho známy. Ty ich stretnúť je dosť zlé. Či nám ich zvádza, už ťutá túžba. Nech by tu bol len ľad a sneh. Dobrý Tabaluga, trka rýchlo nám rastieš. A keď sa budeš snažiť, tak skoro môžeš zažiť svoj let na mesiac tiež. Len buď s nami Tabaluga a zostaneš náš. Spolu s tebou Tabaluga, zlo prekonáme, silu nám dá. Jeden drak navyše. Prsty. Venujte zvláštnu pozornosť prstom. Nie takto, hlupáci. Prosím, jemnejšie. Môj nos je výnimočne citlivý. No už, nemalujte jeho portrét. Chcem iba, aby bol zelený. Áno, áno, radovosť. Tuto. Ľudské! Neupozornil som vás na citlivosť mojich čuchových orgánov? Prestaňte už! Potrebujem sa pozrieť, aby som sa rozhodol. Počkajte, minútku. Práca chvatná a málo platná. Nie som si istý, či som to presne ja. Ty nemáš byť ty, hlupák. No ale, vaša ľadovosť, určite si váš ostrov vtip uvedomuje, že pravý umelec nemôže klamať svojich divákov. Herec musí cítiť, musí vedieť, musí byť skutočným charakterom pred svojím publikom. Čo musí? Fé, fí, fó, fú. Aha. A ja som si myslel, že toto je jeden z mojich lepších nápadov. Mám silu desiatok tisícov, ušľachtilosť a šikovnosť orlov. Skončil? Cítim, že som dostal svoju životnú rolu. Ak budeš ešte jeden raz taký hlučný, jediné, čo dostaneš, veľko je zmrazenie. Malomešťak. A vy dvoja, ak neumiete hneď tam tú farbu, tak... Umy, to je džencová práca. Ja sub som pracujúca inteligencia, taký neumývajú dlášky. Dobre, teda nech prinesiem vedro a metly. Nenávidím zelenú. Čo všetko som už preskákal, kým som sa jej zbavil. Dnu von. A dnu von. Žuhu, čo si myslíš o tamtom? Je nejaký... Nervózny, presne to je ono. Zahrá perfektného draka. Hej, ako sa to voláš? Dostal si tú rolu? Nezabúdaj, hraj to dobre a budeš štedro odmenený. Áno. Uver tomuto a potom už všeli, čo mu môžeš uveriť. Si si teraz istý, že vieš, čo máš robiť? Samozrejme, vaša osvietená ľadovosť. Nezabudni na supa. Ach, áno, ten kompas. Poď, brat herec, naše obecenstvo čaká. Toto je skutočne perfektný plán. Existuje niečo lepšie ako dvoja draci v zelenej krajine? Možno máš pravdu. Čo? Aspoň raz so mnou súhlasíš? Áno. Určite tam bude jeden drak navyše, vaša ľadovosť. Ahoj, Rupi. Nie je to nádherné, keď strom života zakvitne? Áno, je. V zelenej krajine je tak prekrásne, keď prichádza jar. A pokojne. Akcia 1, scéna 1.
Čo to bolo? Moji milí priatelia Buz a Ruby, zdravím vás. Nikdy predtým som ho nevidel. Zdá sa, že on nás pozná. Škoda. Nemám čas, aby som ho mohol tráviť s vami, vy nežné bytostky. Ctihodná Nesaja si žiada moju prítomnosť. Lúčim sa. To kto bol? Hej, Digby, videl si toho cudzinca? No, cudzinca? Akého cudzinca? Musel si ho vidieť. Bol zelený a vyzeral ako... Ako drak. V zelenej krajine je len jeden drak. To sa vám muselo prisniť. Nesmysel. Letel dole ako veľký vták. Pomoc! Nechaj ma! Chyť ho za nohy! Rýchlo! Daj ma dole! Daj ma dole! Arktos ťa očakáva, Krtko. Arktos ťa očakáva. Toto je moja úloha, Ahem. I hneď pusti toho Krtka. Nikdy. Ja! Nič nevidím. Čo sa deje? Kde? Nafúkanec, ako si padol. Vzdaj sa, darebák! Au, au! Čo to robí? To nebolo v scenári. Improvizácia. A teraz padaj, vták jeden špinavý. Prečo som ja len opustil džunglu? Prepáč, neviem, kto si. Ale keby nebolo teba, už by som bol na ceste do skleneného mesta. Ale Digby, že by ťa bola táto skúška pomiatla? Nezabúdaj, že mojou úlohou je chrániť celú zelenú krajinu. Či nie som ja Tabaluga, syn Tyriona? Tabaluga! Kto iný? A teraz sa lúčim. Povinnosti volajú. Aspoň nejaké vzrušenie. Dokonca ani Arktos sa neozýva. Dúfajme, že to tak aj zostane. Tabaluga! Ten drak ma chcel zase chytiť. Nejaký zelený drak sa zjavil a zachránil ho. Tu je široko ďaleko len jeden drak. Áno. A smiešne bolo, keď hovorím, že je naozaj Tabaluga. Možno ma len hľadal a ty si mu nerozumel. Nie, nie, nie. Určite povedal, že je ty. Ako sa opovážil? Ale zachránil Digbyho. Stvorenie, ktoré si myslí, že je niekto iný, musí byť veľmi nešťastné a zmetené. Nezdal sa mi taký. Dobre, radšej sa s ním idem najprv porozprávať. Potom rozhodneme, čo urobíme. Ideme s tebou. Nie, nie, nechcem ho naplašiť. Stretnem sa s ním sám. Hej! Čakajte ma na strome života. Po rokoch konečne niečo nové a on ma tu nechá. Už sa začínajú medzi sebou hádať. Niektorí naozaj vyzerajú dosť nahnevaní. Rozdeľuj a panuj, majstrovský nápad. Aha, pozrite, čo nám privíjalo zo zelenej krajiny. Ten akože drak to prehnal, mal by som dostať kompenzáciu. Kompenzáciu, kompenzáciu. Jediné, na čo myslíš si ty. Taká malá obeta od takého verného sluhu. Zuby je ale egocentrický, vaša ľadovosť. Zatiaľ, čo ja sa celúčičky venujem vašim záujmom, vaša ľadovosť. Som potešený, že sa tak cítiš, James. Vaša ľadovosť. Lebo teraz je rád na tebe, aby si išiel do zelenej krajiny. Nie, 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 ja myslím, že som nadšený, ľadovosť. Ale vy si dávate členi piatu zmrzlinu. James, keď sa ja môžem obetovať, môžeš aj ty. Tak chod už, môj osud ťa čaká. Zop. Ja? Myslím, že si to vynahradí. Teraz budeš dočasný zástupca hlavného sluhu. Pán Arktos. Fajn, pán. Je tam striebro, ktoré treba vyleštiť, okno umyť zvonku aj znútra a poobšívať moju náhradnú výbavu. Ale najprv mi priniesť ďalšiu zmrzlinu. Ó, pozri, môj najdrahší, také prekrásne vajíčka. Dvojičky. Naše prvé deti.
Som zvedavá, či to budú dievčatá. Som si istý, že chlapci. Nehádajme sa, miláči. Samozrejme, najdrahšia. A sú tie vajíčka, čo sme chceli, milí moji. Pomoc, pomoc! To sú tie vajíčka, čo sme chceli, moji milí. Ach, moja rola. To sú tie vajíčka, čo... Jau! Uteč, ty lotor! Tvoja posledná hodina sa blíži! Nechaj si tie reči, drak! Bojuj! Tu máš, ty darebák! Ha! Au, chytil, mládenci! Nechytili ma? Tu máte! Preč! Ten drak by nás zmláčil! Nebojte sa! Tabaluga syn Tyriona je tu. Tabaluga? Áno, ale musím si ísť ešte niečo dôležité vybaviť. To nie je scenárik. Ukradnúť nevinné vajíčka si chcel, čo? O, Tabaluga, môj hrdina. Jo. Títo lotry vás už viac nebudú obťažovať. Nevieme, ako by sme sa vám odvďačili, pán Tabaluga. Pomáhať slabým je moje poslanie. Poslanie, ty amatér! Nikde ani stopy po ňom. Možno sa to Digby mu prisnilo. Ešte to tu skontrolujem. Viete ako? Čo to počujem? Potom na nás bez varovania zaútočili. Takí zúriví piráti. Moje úbohé vajíčka. Potom prišiel Tabaluga. Určite ste ho museli stretnúť, pán Pelikán. Hovoria o mne. Radšej by som sa mal predstaviť. Tak milo sa správal. Ó, a to jeho škriekanie. To ale nie som ja. To musí byť zase to čudné stvorenie. Kto vie, čo zamýšľa? Musím ho rýchlo nájsť. Strom života bude najlepšie miesto na rýchly štart. Vravím, sme tak šťastní, že máme draka, ktorý sa o nás stará. Dobre, ale prečo predstiera, že je Tabaluga? Nuž teda, prečo si sa ho neopýtal, keď ťa vyslobodil z pazúrov súpa? No ja... Na čo sú všetky tieto hádky? Koľkokrát zachránil Tabaluga zelenú krajinu? Dobre, dobre, ale čo ak sa na to chystá? Mamičky, nemalé zlatko je unavené. Batoliatko ide spínkať. Ak vás zaujíma môj názor, ten nový Tabaluga je ten pravý. Hlúposť. Nie, nemôže byť. Kde sa ten Tabaluga túla? Moje dieťa! Niekto vniesol moje dieťa! Tabaluga, potrebujem ťa! Prosím! Pozri, tam je. A má moje dieťatko! Kde si ho našiel? Vytrhol som to bezbranné mláďatko priamo z pazúrov Arktosových strážcov. Strážcov? Žiadnych tu nevidím. Utiekli pred mojim hnevom, slečna Happy. Ako to, že poznáš moje meno? Zabudla si na svojho priateľa, Tabalugu? Aká pretvárka! Nevšímajte si to, pán Tabaluga. Všetci videli, aký ste smelí. Tabalugovi trikrát hurá! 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 Také je ľahké zmanipulovať jednoduché hlavy. Potrebovalo to gény, ako som ja. Ak mu len trochu narastie hlava, budem si vymeniť celú sadu klobúkom. Len sa pozrite na tých zelenozemšťanov. Čoskoro si z toho hlúpeho stvorenia urobia vodcu. Potom konečne bude zelená krajina moja. Celá moja! Ktorý Tabaluga je pravý? To nie je otázka výberu. Ale sú tu dvaja Tabalugovia. Začína to byť zamotanejšie, ako som si myslel. Konečne som dosiahol, že ten dobráčik drak sa začína báť. Joj, prečo tu postávaš? Pozoroval som tú úbohú zmetenú postavičku. Rád by som mu pomohol. Pomohol? Nie, je príliš neskoro. Musím tento nezmysel zastaviť, kým to neublíči zelenej krajine. Veru! Prízrak sa približuje. Je zelený a má krídla. Ja som Tabaluga. Kto si ty?
A čo chceš? Ach, chudáčik oklamaný. Myslí si, že on je ja. Teraz odíď a nič nepoviem. Tak ty si myslíš, že si drak? Dokáž to. Nemám čo dokazovať. O tom by si možno tieto milé bytostky mohli medzi nami vybrať. Poďme zápasiť. Žiadny zápas. Tak teda ty vyber. V poriadku. Preteky v lietaní a šľahaní ohňa. Na naše obecenstvo rozhodne o víťazovi. Platí. Ó, preteky. Tá Baluga, nezabudni, že on je podvodník. Ako cudzinec si môžeš vybrať poradie. Tá Baluga je vždy prvý. Teraz si na rade ty, ty nazelenalý povýšenec. Nuž veru, no verím, že tento nikto len zakopol. Podvádzal si. Tak ako s malým zajkom. Čo, aký zajko, aký zajko? Ten, kto prehráva, takto oplakáva svoj osud. A čo ty myslel tým zajačikom? Milá dáma, úbohý blázonko nevie, čo hovorí. Ukáž, ako šľaháš plamene. Teraz máš ísť prvý ty. Určite použije nejaký trik. Iba praví draci vedia vyšľahnúť oheň. Ná. Ako nerozvážne sa vystatuje, bude lepšie, ak nechá šľahanie plameňom na veľkých. Dobre, pán najšikovnejší, pozrime sa, ako ti to ide. Ale slečna Happy, žiaden pravý drak nepoužíva svoj oheň tak márnotratne. To je hrôzostrašná zbraň. Nie, nerobte to, pán Tabaluka, mohli by ste nás všetkých usmažiť. Žiadne strachy, milá dáma. Nevykrúcaj sa z toho takýmto spôsobom. Áno, ale to je nebezpečné. Nesaja. Vďaka ti, vďaka, že si prišla. Počula si, čo sa stalo? Že je tu niekto, kto sa vyhlasuje za Tabalugu? Happy, každý vo svojom srdci dobre vie, kto je ten pravý Tabaluga. No, a oni to tvrdia obaja. Ten nesprávny drak. Uhni nabok, darebák! Toto vôbec nie je čas nášho plánu. Som v kaši. Neboj, otvorím to! Vedela som, že ma zachrániš. Preč s tebou, ničomník! Tabaluga! Tabaluga je tu, aby ti pomohol, zlatá moja. Nevzuč ti príšera! Za ľubom. Toto lano nevydrží moje dračie zuby. Nie, nerob to, prosím. Pomoc! A teraz sa zachráň sama. Čo sa deje? To nie je scenári. Myslím, že tam som bola. Hurá! Hurá! Tabaluga! Pomoc! Nemôžu sa predsa zrútiť. Tí dvaja si to zaslúžia. Nemajú prečo padnúť. Ani pre mňa by nebol ten sneh mäkký. Hej! Všetko je to tvoja chyba. Pomôže ti, ak poviem, prepáč. Nie. Čo robí tá Baluga?
Veď Happy je v poriadku. Dávaj si pozor, Tabaluga! James, priprav sa! Ideš! Plieť ma červeným kobercom. Asi by som za ti mal poďakovať. Len poď a dostaň Arctoplan pod kontrolu. Oho, o tomto mi v hereckej škole nehovorili. Pomoc! Hej, ty tam dole! Uvoľňujem lano! Dúfam, že vieš, čo robíš. Pomoc! Hurá! Hurá! Ďakujem ti. Ďakujem. Ďakujem. Tabaluga! Ako si to dokázal? Ty si fantastický! Čakajte! Tabaluga? Ja som tu! Hej, nebuď smutný. Poď sa ma vysvetli všetkým, prečo si predstieral, že si ja. Vypískajú ma. Nič si z toho nerob. Ale robím. Myslel som si, že keď budem úspešný herec, budú ma mať všetci radi. Keď mi Arctos ponúkol tú rolu, bola to moja príležitosť. Ach tak, to bol Arctosov výmysel. Nechcel som nikomu ublížiť. Ja som iba taký úbohý, opustený Dracosaurus. Prepáč, ale pod tým máš svoju skutočnú farbu? Áno, áno. Aká krásna farba. Naozaj si to myslíš? Som samozrejme trochu nezvyčajný, dokonca aj ako Dracosaurus. A myslíš, že sa budem ľuďom viac páčiť takto? Som si istý, že budeš. Určite áno a vôbec, veď zelená je len pre naozajstných drakov. Zelená je pre drakov, vieš? Teda vidím zelenú! Posledný už z mála tých, čo hviezdne žiaria nám do dní. A dračia krúti vriezo žil, raz naučíš sa sám, čo s tým. Arctos má z teba strach, on ľadový svet sám riadi. Však náš Tabaluga skúša rásť. V slovenskom znení účinkovali Francien Bauer, Stanislav Dančiak, Dušan Kaprálik, Ivan Letko, Olga Belešová, Karol Čálik, Ivan Vojtek, Štefan Koška, Ján Mistrík, Mária Kráľovičová, Ivo Gogál, Leopold Haverl, Štefan Bučko, Ján Kroner, Richard Čanaky a ďalší. Spolupracovali Alena Vašečková, Saša Petrisková, Marcelka Lakoštíková, Jana Mináriková, Katka Barancová, Miroslav Šibík, Jaroslav Ferianc, Fero Majda, Radmila Kardošová, Ján Heteš a Otto Bartoli. Pre Slovenskú televíziu vyrobilo Štúdio Spirit Art.